Tak, pekný deň všetkým, ktorí to pozeráte. Sme v takej našej sérii rozhovorov s kolegami, kolegyňami z rôznych psychoterapeutických smerov, prístupov o téme sebaskúsenosť v tom smere. A dneska sme tu s Veronikou Kuricovou a budeme sa rozprávať gestalt terapii. A ja teda, Veronika, mám tu čest sa s vami rozprávať prvýkrát a hosti nepredstavujem. Takže ak by ste povedali, tak vy, čo chcete o sebe povedať, či už cez to, ako, kde pracujete, alebo cez nejaké role, alebo aj ako ste sa dostali možno k gestaltu, čokoľvek, čo by ste chceli tak o sebe povedať, čo vás tak trochu identifikuje, definuje. Dobre. Dobre, ďakujem vám pekne za pozvanie a aj naozaj ďakujem za tú tému. Je zaujímavé na tým premýšľať, že čo všetko v tej seba skúsenosti je. Takže som Veronika Kuricová a aktuálne pôsobím v Trenčine. Ja pôvodne pochádzam zo Žiliny, ale po vysokej škole som sa presťahovala do Trenčína a som teraz už tak identifikovaná ako Trenčanka, už to tak cítim, že mi to mesto prirastlo k srdcu. Pracujem, ja som vlastne mala len dve povolania. Pracovala som na dennom stacionári pod Jozefom Haštom, čo bola podľa mňa, ja neviem, to bol taký darček z neba toto povolanie, lebo vlastne som húpla som do tej terapeutickej práce hneď. A po materskej sa mi bol taký nedostatok detských terapeutov v Trenčíne, tak som si otvorila súkromnú prax. A preorientovala som sa z dospelých na deti a teraz sa znova tak nejak mám pocit, že tých detských je už teraz viac, takže zase tak nejak ma viac začína baviť tá práca s dospelákmi. Ale tie deti a tínedžerov mám v praxi stále aj taká, tak mi tak príschla už vlastne cez 12 rokov práca s poruchami príjmu potravy, lebo s Maťkou Pavlinovou sme tak nejak cez moju úplne prvú detskú klientku. To bola jedna z najťažších porúch príjmu potravy, čo sme mali, tak sme sa dostali do kontaktu. A myslím si, že s tým Trenčinom a s Jozefom Haštom si tak uvedomím, že súvisí vlastne úplne celý môj terapeutický background, lebo ja som nastúpila a Jozef ma privítal s tým, že dobrý deň, ja mám takú požiadavku na všetkých kolegov, aby nastúpili do výcviku a ja tu takto v septembri otváram katatívny, imaginatívny výcvik. Tak vás pozývam. Takže to bola vlastne taký môj štart, že úplný nováčik, úplne vyplašená od úzkosti. Ale nastúpila som do Kipka a to bola taká moja asi možno skoro 8-9 ročná púť. Takým akože neukončením, lebo sa tam menili podmienky, ja som bola na materské, už sa mi moc do toho nechcelo. Takže Kipko bol taký môj veľký základ. A do gestaltu som sa dostala vďaka Majke Kvasničkovej, ktorá dochádzala na stacionár. A ona tam pracovala a ona mi proste povedala, Veronika, poď na gestalt, tam nájdeš všetko. Uvidíš, že gestalt uvidíš všade. Tak som šla do gestaltu. Musím povedať, že ten gestalt s celým tým svojím spôsobom premyšľam, ja som vlastne dynamik v podstate na začiatku. A tak akoby cez tie interpretácie bolo toho veľa, taký seba podpory. Ale v tom gestalte a viac v tom takom žití som sa našla oveľa viac, aj mi je to zmysluplnejšie. Takže ja som vlastne už úplne upustila od tých základov Kipka, aj keď naozaj stále sa hovorím, že pre začínajúceho terapeuta mať v rukách nejaký zoznam imaginácií bolo veľa. Jasne, jasne. Ale myslím si naozaj, že ten gestalt tak ako dobre sadol, že prišiel až potom. To bolo neskôr, no. Čiže to mohlo tak rozvíjať tú vlastnú vašu identitu. No áno, len 23 rokov som ešte potrebovala napodobňovať, takže chápem. To bolo to skvelé, lebo v tom Kipku boli naozaj perfektné vzory a ja som sa naozaj neuveriteľne učila. A vieš to, prišiel a povedal, však rob ako si ty a ja žal, ja neviem, kto som. Takže to bolo také, taká nová cesta, 10-ročná sa hľadať. Nie je to tak, že vám prirastol k srdcu. Hej, je to možno niekedy zniem trochu tak sektársky, ale ja mám pocit, že keď to je naozaj všade, že tí zakladatelia
Tí naši zakladatelia, tie knihy, nie že by boli úplne zrozumiteľné, nebudem tvrdiť, že som im rozumela hneď na začiatok, ale keď som si to tak trošku preložila do takého jednoduchšieho jazyka, tak oni boli geniálni, akoby v niečom. Ja som potom objavila Daniela Sigla asi pri narodení céry, ak som začala Aha. trošku o tom mozgu. No. A z Daniela Sigla som sa dostala viac naozaj k neurobiológii, potom GMBR a traumatológii. A ja mám pocit, že ja všade vidím gestalt, že všetko je Hej, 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 a kontakte hej, a teraz ešte všímavosť, ja hovorím, že vieme už dávno. hej. Jasno. Nechcem pôsobiť na myslenie, len Nie, naozaj nie, mám. nie, ja si to pamätám, jednak akože keď hovoríte o tom Siglovi, tak on to tak nazval, že interpersonálna neurobiológia, tak to interpersonálne tam je, ako keby určite aj v tom Siglovi. A raz si pamätám na konferencii, keď kolega z KBT, jeden český kolega, niečo odprezentoval, že oni vymysleli mindfulness, tak už spomenutý Jože sa prihlásil a povedal, že teda on si tak dovolí povedať, že ten koncept mindfulness tu je trochu dlhšie. A spomenul okrem iného teda. A ešte Honza Robal sa vtedy prihlásil, že teda my gestaltisti tiež máme, tak mám takú scénu stále, že kolega im na to odpovedal, že vy to možno máte a my na to máme výskum. Tak to bolo také, ako keď sa naťahujú chlapi o tom, že kto vyhrá v diskusii. No. Ale dobre, áno, to sú len také spomienky, že naozaj si viem predstaviť, že ten gestalt môže byť všade. A keď to má byť dneska ten náš rozhovor o seba skúsenosti, tak ako vlastne chápe ten smer? Lebo veľa ľudí o tom rozmýšľa hlavne v tej, či už tej samotnej práci, že by mala byť zážitková, alebo počas výcviku, že sú nejaké možnosti, ako byť v zážitku a máte to aj po výcviku. Ako vlastne o tom pojme seba skúsenosť rozmýšľajú gestalt terapeuti, terapeutky? Akoby, toto som trošku hľadala odpoveď v múdrych knihách, tak som našla také jednej z tých hrubých kníh, čo napísali tí naši borci. Taká dobrá veta bola, že gestalt terapia vlastne narába s kombináciou uvedomovania a zážitku. A vlastne na tom celom je postavená jednak terapia, jednak aj celý výcvik. Že vlastne je to kombinácia teórie, uvedomovania a toho zážitku. A to, čo ozaj vieme, a však to už asi nie je len niečo, čo vie gestalt, ale vieme, že to uvedomovanie samotné nestačí. A že proste pokiaľ človek nemá ten zážitok, pokiaľ to telo, mozog nemá zážitok, tak to zostáva na poli teórie. A v podstate ten koncept celého výciku je postavený veľmi na takom, naozaj na prepojení, že teórie, toho, tej možnosti uvedomovania a rôznych foriem zážitku. Ešte keď doplním, dobre, že takým akoby tým fokusom toho uvedomovania a zážitku je vlastne spôsob kontaktu. Hej, taký ako sa kontaktujem so sebou, so svojimi potrebami, ako sa kontaktujem s prostredím a uspokojím tie potreby. Hej, že vlastne bez toho kontaktu neexistuje nič. Hej, že keby som žila bez kontaktu so sebou, s potrebami, tak umrem. Že celý ten výcvik a to, ako sa tí ľudia so sebou, ako si môžu rozširovať uvedomovanie a skúšať tie zážitky, sa deje v kontakte. A to sa deje, to som si tak uvedomila vlastne, až keď som premyšľala nad celým tým konceptom, tak sa to deje na rôznych úrovniach. Ja možno poviem tak úplne všeobecne, že tie formy vzdelávania sú na úrovni komunity, čiže vlastne celá komunita sa stretne. To je také úvodné, záverečné kolečko. Každé ráno je nejaká komunita. A ten prvý rok výcviku sú tej komunity trochu častejšie a naozaj sa pracuje s tým, aby tá skupina sa spoznala, sú tam rôzne hry a na také seba spoznanie. A potom prebieha vzdelávanie v troch, teda aktuálne v troch. Ja keď som bola vo výcviku, boli dve malé skupiny, ale teraz je bohatý lektorský tým, Jasne. takže sú tri skupiny. Tie sú stále. A potom sa vlastne k tomu pridáva zážitok v triách, v zmysle takých tých klasických terapeut, klient Ja. a pozorovateľ. A ja to
ak sa mi to podarí, ak sa nezamotám, tak to skúsim rozvinúť, že ako vlastne terapeut si tam prechádza seba skúsenosťou. Niekde okolo prvého roku sa delia frekventajte aj do píriek, kde sa delia podľa regionov, majú účel v podstate taký kamarátsko-odborný, akoby nech sa, aj kvôli tomu, že tá sieť geštalterapeutov bývala nižšia, tak nech niekedy sa fakt podarí, že tie pírky fungujú aj pekne po výcviku, to záleží od tých ľudí. Jasne. Hlavne ten účel je presne taký, akoby kontaktný, rozvíjať tie vzťahy, možno si pomáhať, trošku sa motivovať k štúdiu literatúry a pri záverečnej práci. A ďalšia vec, ktorá sa pridáva, je, že v druhom roku píšu frekventanti akoby takú osobnú esej takého svojho rastu a vyberajú si konzultanta, ktorý s nimi preberá vlastne takú hranu rastu a podporuje ich, v čom sa môžu rozvíjať ďalej. A ten konzultant vlastne pomáha potom frekventantovi, ktorý bude chcieť ukončiť výcvik, písať prácu. A to je tiež trošku špecifikum tej práce geštaltovej, že to nie je len keby opis práce klienta, ale je to aj opis procesu toho terapeuta. Preto vlastne ako keby sa tý, celý ten výcvik je postavený na tom, že ja ako terapeut, ja sa potrebujem naučiť nielen rozumieť teoreticky, akože what's to go, hej, tohto človeka, ale aj zostávať so sebou v kontakte a používať seba ako taký akoby nástroj terapeutický, nástroj dialogický, nástroj na experimenty. A zároveň tak trochu dovoliť vlastne tomu procesu medzi mnou a terapeutom, aby sa rozvíjal, aby vlastne tie témy vyvierali z toho aktuálneho kontaktu tu a teraz. A to je obrovská zručnosť terapeutická. Ono to nie je vôbec jednoduché, nevyviera to len z jednoduchého dialogu, že to fakt je o také akoby hodne veľké podpore. Čiže akoby ja oproti tomu kipku, keď som to porovnávala, je to náročnejšie. Akoby na tú terapeutickú zručnosť je ten gestalt náročnejší. Tým, že to je vlastne dosť komplexné bytie v tom momente a zároveň aj v tej kreativite, ktorú do toho momentu vlastne potrebujete priniesť v tom dialogu, hej? Že ako to Niečo uchopiť. máme, no. A v niečom aj, aby to bolo vlastne uchopené v tej teórii. Hej, že hovorí sa, Jasne. že metodológia by mala byť rovná. Hej, že akoby tri nohy stoličky, hej, že teória bola, že Áno. všetko je rovnocenné, všetko má svoj čas, pozadie Áno. vytvára figúru, tá Áno. sa strieda, dialog, čiže taká akoby ochota k tomu dialogu, empatické, to zase môžem použiť toho Daniela Sigla, naladený, prítomný, empatický. A tretie je taká akoby dôležitá vec, a to je tá fenomenológia, čiže prežívanie v tom súčasnom. A zároveň, keď sa to všetko dá dokopy, tak vlastne vzniká tiež nové pole, ktoré vzniká v tom dialogu medzi mnou. Takže, že... A to je niečo, čo podľa mňa je taká zručnosť, ja to volám vždy taká nadstavbová, je, že tak trochu si už veriť ako terapeut a nechať ako keby to pole medzi mnou a tým klientom na seba pôsobiť. A to už chce takú veľkú dôveru v tú intuíciu. A to je to, čo si myslím, že je ťažké aj tak ako ľudí naučiť, ale zároveň to myslím si, že to je trochu naša úloha. Ako keby pomáhať tomu človeku, tomu terapeutovi, ako keby byť si taký sebavedomejší Jasné. v tom sebe. Jasné. A to, už keď sa zase dostávam do toho, to sa podľa mňa nedá proste bez seba skúsenosť. Že ja mám však asi ako každý, hej, však vlastne vo výcviku máme teda individuálnu terapiu. Ja som chodila k Gurovi Obuchovi, lebo splňal dve požiadavky, bol aj kýpko a bol aj Áno. geštalt. Takže to bola taká akoby skúsenosť jedna. A potom mám zo pár takých akoby momentov s zahraničnými lektormi, geštalterapeutmi, Jayom Ledinom a Kevinom McKenom, hoci Kevina som zažil iba raz. Ale tie zážitky, a s Jayom naozaj tak opakovanie, sú hrozne hlboké. Sú to také tie zážitky presne toho kontaktu, takého toho, hej, čo verím, že je liečivý, že niekto tu je, niekto je naladený, niekto mi pomáha. A mám pocit, že niekedy, keď sa mi to podarí v terapii, alebo len na výcviku, niekedy mám taký pocit, mi tak preblesne hlavou, že teraz iba odozdávam to, čo som dostal.
Ale ja som bola veľmi vyhýbavý človek, ja teda mám celkom slušnú úzkosť blízkeho kontaktu, takže ja som robila všetko preto, aby som sa vyhla kontaktu a imaginácie boli Veľa stále terapeutov má vyhýbavú vzťahovú väzbu práve kvôli tomu, že robia tú terapiu také bezpečné. Áno, presne tak, hej, je to taký rozdielný človek, odíde po čase a pá, hej, máme krásny blízky kontakt, presne určený. Takže mám pocit, že bez týchto akoby zážitkov, že niekto uniesie kontakt so mnou a ja ho uniesom s ním, by som nedokázala ísť tak hlboko do kontaktu, ako viem teraz. Že to je taká, podľa mňa, taká pridaná hodnota toho, že ten výcvik náš je veľmi prepojený s tou sebaskúsenosťou. Jasne. A ešte môžem, že naozaj tá práca v tých malých skupinách je orientovaná akoby viac na takú, že individuálnu prácu pred skupinou. Samozrejme, že počas času, jasne, že na začiatku, kým sa skupina vytvára, tak sa hodne zapája tá skupina, aby všetko bolo v bezpečí. A potom vlastne prichádza akoby práca pred skupinou, dokonca vlastne sa aj tak štýli z stoličky, aby sme sedeli vedľa seba, aby to nebolo, ako keď viete, že Jasne. na druhom konci, aj to sa dá vlastne pracovať s tou blízkosťou. Čiže akoby tam máme potom viaceré polia, ktoré sa dejú, a to je ja, ten človek a ešte aj tá skupina. A to je zase taká pridaná hodnota tých malých skupín, že mnohokrát tie experimenty, tie také reparatívne a zážitkové, sú obohatené o tú skupinu. To vie byť také, to zase individuálna terapia úplne neurobí, že tam sa nejaké, sú tam možno v individuálnej terapii nejaké dve oči, ktoré sú láskavé, ale v skupine je, kde sú ďalšie oči. Čo môže byť v tom inom type veľmi významné pre mnohých ľudí, ktorí sú vo výcviku, alebo aj klienti, ak je to v nejakej skupine terapeutickej. Jasné. A je, keď si vezmem frekventanta, tak v podstate dobre, berem z nejakého, že doberem to na mňa, nech sa nikto tu radšej nenájde v tej mojej väčšine. Jasné. Doberem seba, hej. Tak akože jasné, hej, veľká téma je, aby som sa teda nezosmiešnila, čiže keď vstúpim do novej skupiny, tak sa idem posrať od Andy, hej. A znova, je asi iné, je ten zážitok nejakej úzkosti 40 ľuďmi na veľkej komunite, iné v malej skupine, iné na triu, iné Pírke, iné, keďže to je taký, že rezidenčný pobyt, tak iné je to v pionierskom tábore, keď No večer jasne, sa ľudia stretnú, jasne. hej, v jedálni. Ale všetko sú to polia, akoby rôzne, rôzne, v podstate polia, ktoré majú trochu iné, vyvierajú, akoby aktivujú nejaké iné pozadie, nejaké iné figúry. A všade si môžem experimentovať. A možno, keď som veľmi plachý človek, tak nebudem experimentovať na veľkej skupine, ale začnem experimentovať možno na pírke, alebo začnem hej, začnem si viac Večer. večer, hej, alebo ja si pamätám, že na pírke som mala také zážitky, že hovorím svoj názor, ktorý je dosť odlišný od všetkých ostatných a on to akceptuje. To bol pre mňa významný zážitok. A s ním som potom prešla, prišla do malej skupiny a s ním som prišla do veľkej skupiny. Čiže toto je možno to, čo tá gestalt teória vlastne učí, že akoby a vlastne všetko, aj keď nejdem do kontaktu, je kontakt. Hej. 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 Je to spolubytie nejakým spôsobom s druhým. Je to spolubytie. Čiže mám pocit, že áno, je to trochu taký trigger pre ľudí, ktorí majú fakt, že problém s ľuďmi, hej, a s kontaktom. To je pravda. Akoby, nebudem tvrdiť, že to je jednoduché, ale ak si človek, podľa mňa, ten frekventant naozaj dovolí otvoriť tú zvedavosť na seba. A podľa mňa to závisí aj od lektorského týmu. Ak sa mu podarí fakt facilitovať to bezpečie a facilitovať tú tvorivosť a takú tú hravosť, tak potom podľa mňa medzi začiatkom výcviku a koncom výcviku vie byť fakt sakra rozdiel. No. Jasné, jasné. Máte tu seba skúsenosť aj v iných podobách, že alebo to končí tým vzdelávacím procesom. Ako to je vlastne potom ďalej? Alebo sú nejaké workshopy, ktoré ďalej fungujú, alebo supervízne skupiny. Ako to je potom ďalej v tých iných formách práce na rozvoji terapeuta? No, trochu si nám vstúpil na chvíľovú petu.
Ale je to trochu taká slabina zatiaľ. My teda, ja asi bude dobre, keď ja poviem trošku ako keby to pozadie za Jasné, tým. A je, jasné. že my vlastne akoby ten Slovenský inštitút v podstate teraz prechádza takouto tým prerodom tímovým. Ja som súčasťou akoby tej poslednej trojice z lektorského týmu, ktorý my budeme vlastne o 3 mesiace končiť a budeme teda lektorky. A v podstate ten nový výcvik v oktobri 2024 už budeme robiť v šestici teda Jasné. nových lektorov pod supervíziou Gabiky Vidmetovej. Áno. Teda z rôznych dôvodov už iba jej. Mala tam byť aj Klaudia, ale... Ja viem, hej, hej, práve také, že A, zdravotné. no jasné. Čiže ako keby veľa rokov to stálo v podstate na dobrovoľnosti 4 žien, potom iba 3 žien, takže volali už myslím si, že mali dosť čo robiť s tými základnými výcvikmi, takže chodívali tu zahraniční lektori, chodil ten Jay Levin, ktorý je pre mňa takým akoby na ďalším lektorom. A občas aj Tali. Ale inak ako by sa iné veľké veci nerobili. Ale v podstate máme tie ambície, lebo fakt, že to, čo si uvedomujeme na Slovensku, je, že chýba taká tá postkomunitná vec. Takže máme ambície rozbehnúť to viac. Tak teraz to tak hovorím, dúfam, že to už je trochu záväzok, keď to hovorím takto s vami verejne. Ja som len rozmýšľal, lebo však to kľudne, akože tu nejde o to, že to máte robiť, ide o to, že možno, že ľudia sa môžu starať o seba aj bez inštitútov, vieš, to je aj na tej Niečo zodpovednosti. áno. Hej, niečo áno, ale zároveň, keď si vezmem, že tá, viete, že ten zážitok, keď hovorím o tom, že sa snažíme vytvárať na tom výcviku, aspoň teda ja som teda zažil môj a teraz teda akoby dva aj v tom lektorskom posude. A to, čo mi príde také fajn, je, že sa snažíme vytvárať naozaj atmosféru a bezpečia a kreativity a tvorivosť, aby tí ľudia, lebo naozaj, že to, čo je dôležité, aby ten frekventant jasne, na začiatku, hej, trochu napodobňoval, trochu tápal v tej teórii, ale aby akoby v konečnom dôsledku hľadal svoje silné stránky, akým spôsobom on ide do kontaktu, akým spôsobom sa on nedostane do kontaktu. Hej. Čiže keď si vezme, že v tom výcviku sú tie kontakty časté a také aj blízke, tak niečo mi to je škoda. Hej, že ja som povedala, že môžu deti sa stretávať, ďalších deti, aký je život, všelijaké. Ja mám zase moju skúsenosť, ja som taký v tomto taký obsedant, ja rada robím veci opakujúco, tak ja vlastne som chodila opakovane na toho, že ja aj keď sa tie skupiny, ale bolo toto pokračujúce. Jasne. Bola to tá vlastne Kontinuita vlastne. v tom rozvoji. Určite áno, je to o tom, že ten, podľa mňa aj to je aj tá úloha tých firiek, aby sme robili tú kolegialitu, viete, takú tú podporu v tom smere. A tým, že sa ten gestalt hodne vyvíja, je už trochu iný, ako bol na začiatku a viac ako keby prijíma aj tie neurobiologické základy, aj pohľadom z telovej väzby, aj hodne práca s telom a pokúša sa trochu aj do tej traumatológie preniknúť. Tak ako by musíme sa vzdelávať. Ja teda chodím, a to tiež ďaká Lucii, kolegyni, ktorá nám poslala linky, tak som objavil akoby webináre, hej, chvala Bohu za tú koronu, takže mám možnosť v podstate si vypočuť zahraničných gestalterapeutov aj iných ako tí ľudia. Ale ako chceli by sme to tu trošku viac rozvinúť. Jasné, jasné, rozumiem. A mnoho ste už naznačili, lebo tá otázka, ktorú kladiem v týchto rozhovoroch, je, že prečo je vlastne seba skúsenosť z vášho pohľadu dôležitá. A ste hovorili vlastne, veľa rozprávate o tom zrení toho terapeuta, terapeutky práve cez takúto zážitkovú prácu, ktorá v sebe integruje všetky tie tri aspekty, aj to uvedomenie, ale aj to myslenie o tom, aj, že mnohom ste už odpovedali, ale ak chcete tak pridať ešte niečo, tak k tomuto sa môžeme vrátiť, že prečo vlastne podľa vás pre terapeuta, terapeutku dôležitá seba skúsa, v jej rôznych podobách? Ešte ma viete, čo napadlo, presne čo hovoríte. Je ešte taký zaujímavý aspekt na gestalte, čo som nezažila na krku a myslím, že to tak ani nie je. Nám sa vlastne
rotujú terapeuti. Čiže keby je tam aktuálne teda 6 členov tým a my sme teda 3 ešte Hej. boli akoby navyše. Ale terapeuti ako lektori rotujú a ten účel toho je presne to, aby to neviedlo k tomu úplnému imitácii iba jedného lektora. Aby tým, Jasné. že ten gestalt je taký široký a tých akoby tých, ako sa môžem dostať k tomu skúmaniu kontaktu je viac. A toto sa mi veľmi páči. A ten účel je vlastne to, čo hovorí samotná gestalt terapia. Že my sa narodíme do nejakého prostredia. Okay? Najčastejšie introjekujeme všetko, čo nám Jasné. rodičia dajú, lebo proste tezit, hej, tak toto funguje. A úlohou toho vývinu a zrenia, ak máme šťastie na dobrých rodičov, tak už úloha rodičovstva je, aby sme nemuseli prahltnúť všetko, ale aby sme mohli ako keby skúšať, čo mi sedí, čo mi Jo. nesedí, čo je moje, čo není moje. Ak nemám dobrých rodičov, najčastejšie musím ísť do terapie, aby som to tak trochu musel urobiť. Čiže v niečom, akoby, keď to tak preniesiem do takého úplne obyčajného metafory, že ja musím a chcem ja akoby skúmať, čo napríklad z toho, z tej mojej minulosti si chcem nechať, alebo z tej prítomnosti chcem zo seba, do seba zobrať, to musím ochutnať. Si vedieť, ako to chutí, hej, musím proste to prežiť, musím to ovoniať, hej, niečo. A keď mi tam, a to je dlhý proces toho prežúvania. Keď neprežúvam rýchlo, prehltne, bolí ma brúcho, alebo mám sračku, Jasne. alebo aj to ide preč. Hej, však to asi, keby som metaforu prehodila na rôzne projekty, Hej. tak viem. Čiže v niečom je toto aj ten, aj to učenie sa tomu, akým terapeutom chcem byť. Ja potrebujem tú teóriu, ktorú sa učím, aj tak akoby žuť a stráviť. Alebo tu vidím tohto terapeuta, wow, tento sa mi páči, tento, jak to hovorí, aké slova, že čo potrebuješ a kde si a kde to cítiš tele, to je skvelé, to budem používať. Sadne proti klientovi, hej, a teraz ten sedí úplne plný úzkosti, neviem o čo, tak sa spýtam, že čo potrebuješ. A ten človek nemá ani potuchy, čo, hej. Alebo, že kde v tele to cítiš a ten človek povie, nikde v hlave a začne rozprávať niečo iné. Úplne na dve veci celé toto, hej, že na čo mi to je takáto fráza. Čiže ja to musím zase prežiť, dobre? Čiže musím ísť a musím skúšať, čo to so mnou robí, keď mi to ten človek položí teraz. Ako keby potrebujem to zažiť, že čo to vlastne so mnou robí tá otázka, kedy, čo to so mnou robí, keď tá otázka je na hovno položená, keď ten človek nerozumie. Aby som ako keby tým vlastným zážitkom to mohol ochutnať a vybrať. Dobre, možno, že som človek, ktorý je citlivý na vnímanie tela. Dobre, tak si možno budem napodobňovať terapeuta, čo pracuje s telom. Ale možno mi telo úplne ukradnuté a vôbec tomu nerozumiem a budem napodobňovať terapeuta, čo pracuje na úrovni uvedomovania. Nič nie je zlé. Hej, Jasné. len ja musím ako keby ochutnať každú z tých fráz a každú z tých Spôsobov. spôsobov a teórie. Že tým, to je trošku akoby komplikácia gestaltu. Napríklad, dobre, my sme mali, že A, B, C, modul, tu. Ja neviem, kontejnujeme tu. Neviem čo, už si to nepamätám a tu toto, hej. To skvelé, máme režijný postup, máme tému, poďme do toho, hej. Ale tuto nemáme režijný postup ani tému. Tu potrebujem naozaj sa naučiť tej citlivosti na tú prítomnú chvíľu. Čo je aj nevýhoda, lebo to chce podľa mňa naozaj takú akoby odhodlanosť tých ľudí fakt ako keby ísť do toho otvorenie a skúšať. Ale zároveň to je strašný dar, lebo naozaj ja mám pocit, že tá gestalt terapia vás proste nenechá nezmeneného. Aj keď nemáme hlavný fokus v zmene, keď začnete veci ochutnávať, nie, tak trochu akoby zistím, Niečo sa mení. niečo sa proste mení a nemusím ani vedieť presne čo. Napokon, ako hovoríte, gestalt je všade. Napokon, áno. Ako ono to vyzerá jednoduché, ja viem, že je to jednoduché. Ja si sama, ako, keď som, akoby, keď sme boli pozvaní dievčata do toho týmu, a ja som začala byť supervízor, dobre, na tých triach. A tí ľudia kladli tieto otázky, hajbu, netušili, prečo ich kladú. A ja hovorím, že jak ja ju vlastne naučím, že aký je ten zmysel tej otázky. Jak mám ju naučiť, že to nie je o otázke, že to je o tom naladení. Hej, o tom momente, kedy tá otázka môže vzniknúť Hej, presne v tak. tom Hej, a dialogu. ono, presne, ono vyvíra z tej vnútornej neistoty toho terapeuta, hej, že vlastne ja neviem, bol co bol, tak kladiem otázky, ktoré som si vypočul na mojej skupine, hej.
Však úplne normálne, ja som začala takisto. Čiže si uvedomím, že to úplne prvé, čo potrebujú tie ľudia, je fakt zistiť, na ktorom mieste sa cítim komfortne. Hej, možno, že som veľmi výkonný človek a sadím si oproti a zrazu zistím, že to mi narušuje kontakt úplne. Že proste neustále len tu niekto stojí nad mojou hlavou a hovorí mi, buď dobrá a ja úplne strátim kontakt s tým človekom. Tak možno, že sa toto dozviem o sebe ako terapeut a začnem hovoriť, aha, takže ako to urobím. Hej, a to je presne to, že opri sa do stoličky, nadýchni sa trikrát a buď ticho. Hej, a čakaj, čo príde. Že to sú také drobnosti, ktoré sa ale neviem naučiť, pokiaľ ten človek nejde do role terapeuta, neriskuje tam to, že to úplne posere, pretože sa tak vyjadrujem pokaždé. Takže že niečom... Je to skúsenosť. Je to skúsenosť, že ja by som... Akoby nie je to jednoduché naozaj nájsť ten spôsob, myslím ten lektorský, že ako vlastne tých ľudí naučiť tej zručnosti. No. Ale ako by... Hej. To je taká A moja práca. jasné, ale zároveň hovoríte, že tí frekventanti alebo ľudia je dôležité, aby mali rôzne, nielen kvôli identifikácii sa alebo tomu odmietnutí, ale aj kvôli tomu samotnému zážitku, ktorý predchádza tomu rozhodnutiu, že s čím sa stotožním, rôznych tých kolegov, kolegyne, s ktorými sa stretávajú a učia, od ktorých sa učia alebo s ktorými sú v kontakte. Hej, presne, presne tak to je, no. Takže, Jasné. ako by, ja si uvedomím, že ten, keď som ja bola vo výcviku, mne sa prelínalo to kýpko s tým gestaltom. To bola trochu taká chyba, vtedy sa to mohlo, teraz úplne nie. A ja som v čase, ešte my sme v tom čase mali takú, že seba skúsenosť tú skupinu. A tam som cítila takú veľké, veľké bezpečie. Si uvedomujem, že to bola, nebola to dobrá voľba, hej? Lebo potom som ako keby porovnávala ten pocit bezpečia v tej malej skupine a možno som naozaj o niektoré veci aj z toho výcviku prišla, keď teraz vnímam, čo všetko tí rekrutanti majú. Ale bolo to súčasťou tej doby, bolo to súčasťou môjho pola, môjho pozadia, proste tém, ktoré som riešila. A zároveň si uvedomím, že ja som taký, ja proste to tak mám, že ja si niečo prečítam. Alebo mi niekto niečo povie a ja to fakt ako keby tomu neverím, kým si to buď nevyskúšam, alebo neprečítam ďalších 4 knižka, že hovoria 4. A najlepšie, keď to sú takí tí veľkí, viete, tak Thunderkopf, ako uverím telu, až keď to Thunderkopf povie. Dobre. Na to, že to je dôležité. Ale ty si len mnoho rád, ty nemáš tie predmenom záujem. To daj výskum. Treba za tým aj výskum. Čiže ja mám pocit, že a toto je proste pre mňa taká výhoda, že vlastne ako keby ja, moja skúsenosť so mnou je, že dobre, si pochybovačný to máš, tak čítaj, skúšaj, riskuj. A toto je to, čo ma akoby tvorilo. Že pre mňa úprimne, že to, kde som ja, aký som ja teraz terapeut, je vďaka strašne veľa akoby kontaktom a seba skúsenostia, ktoré som si dovolila. Hoci som úplný schizoid v podstate v niečom a hrozne úzkostná, ale... Ale nám to môže lákať práve ne, preto nás to často láka. Úprimne povedzme si, kde nájdem to bezpečie, keď nie s terapeutom. Presne. Zároveň to tým pádom najbezpečnejšie, presne. Jasne. To je tak, hovorím niekedy klientom, že viete, že ja mám takú výhodu, že moji kamoši sú terapeuti. To je dobré kamarátko. Rozmýšľam teda nad tým, že čo si to vlastne vyžaduje, tiež o tom rozprávate, ale možno ak to chcete nejak počiarknúť alebo ešte niečo z toho vypichnúť, čo si to vyžaduje od tých kolegov alebo kolegyň, ktorí umožňujú tým učiacím sa, alebo aj nemusia byť učiaci sa, môžu byť už po výcviku, mať nejaký zážitok s nami. Že čo si to vyžaduje od tých, a nemusia byť cviční terapeuti, alebo hneď nejak, ale čo si, od tých ľudí, ktorí sprevádzajú ľudí gestalt spôsobom seba skúsenosti. Zase niečo ma napadlo, ale musela som si potvrdiť múdrej knižke, takže múdra knižka mi potvrdila to, čo si myslím. A bolo napísané, že akoby gestalt terapeut niečo naozaj musí žiť to, čo hovorí. A jedno z toho, čo si ja napríklad veľmi cením na
na tomto našom akoby týme, ktorý sa tak rodí, je naozaj taká, že ochota k úprimnosti, otvorenosti a zvedavosti. A taká tá jedna z tých teórií, dúfam, že to poviem dobre, keď sa teraz toto. Jedna zo súčasti tej teórie poľa je, že ako keby tá hierarchia tam nie je, že všetko je si rovnocenné, len proste v nejakom čase je to urgentnejšie. A mne to aj znie s takým nehodnotením, že trochu, ja dúfam, že teraz nepoviem nič iné, ale naozaj ja som zažila v tom začiatku svojej práce veľmi veľa ako aj dynamických supervízií a prešla som si kým výcvikom a tie interpretácie mi mnohom pomáhali, ale v niečom tým, že som taká akoby citlivá na ten pocit bezpečia, tak v niečom boli ohrozujúce, lebo viete, je to názor iného človeka. A ten gestalt sa snaží tomuto vyhnúť, ako keby naozaj sa snaží. A to je presne o tom, že ako fungujeme my ako tým navzájom, ako komunikujeme navzájom, ako komunikujeme na komunite, ako komunikujeme teóriu. Že v niečom, ako keby, fakt potrebujeme žiť to, čo hovorím. Je, že sme ochotní proste experimentovať, že sme ochotní si pripustiť chybu. To je možno trošku taká vec, ktorú ja sa priznám, že by som rada zaradila, no a hovorím to nahlas, ale tak, lebo si myslím, že to je podľa mňa taká čierna škvrna na viacerých výcvikov a to je spätná väzba od frekventantov. Taká akoby, ktorá akoby spolu vytvára ten proces. Netvrdím, že jasne, že má to nejaké akreditované základy, ale nejaké to spolu vytváranie ohľadom požiadaviek a spätnej väzby, čoho je veľa, čoho je málo, či sa im páči, nepáči, je vytvárané. To je presne to, čo robíme v individuálnej terapii, je, že ja vlastne spolu vytváram tú situáciu s tým klientom. Akoby áno, ja som tam ten terapeut, akoby je v podstate mojou úlohou trochu facilitovať ten proces, všimnúť si to, čo si ten človek nevšimol. Ale je mojou úlohou cúvnuť, keď ten človek není nachystaný. A netlačiť to, že to je obrana, neinterpretovať to, a keby skôr pomôcť si uvedomiť, prečo sa to teraz deje. A v niečom je to taká, ja sa priznám, že taká ako pokora k tomu procesu a k terapii celkovo. A keď si vezmem akoby aj ten lektorský tím, akoby v niečom fakt sa potrebuje nechať tou filozofiou gestaltovou ovplyvniť. Tak to ja cítim. A akoby tých zopár, my keď sme boli na workshope, ktorý Števko Vanko zorganizoval, jeden z mojich takých most impressive, ja neviem, ako tomu povedať, workshopov bol s Kevinom McKenom, bola to práca s telom. A bolo, jasne, bol to workshop iba, okay, bol to len workshop, ale strašne sa mi páčilo, on povedal, že skúste všetky role nechať za dverami a poďme sa tu stretnúť ako ľudia. A to je niečo, čo jasne, nedá sa to úplne na tom lektorskom. Dobre, ja musím byť aj mentor, byť aj supervízor. Ale Jasne. aby sa tam nestratila taká tá rovnocenná. A také podľa mňa to vytvára pocit bezpečia. Čo vieme o učení, je, že sa môžeme učiť iba, ak máme pocit bezpečia. Ja, sme v strese, tak sa nič nenaučíme. A to nie je to, čo chceme. Ja som chcela, aby frekventanti naozaj, keď im ja poviem, že na konci majú mať väčšiu podporu v sebe ako terapeuta a v tom, čo sú oni dobrí, tak ja ich nemôžem im... No proste, jasné, že tam je aj nejaká taká, nie že kritika, ale ako keby toto urob viac, toto urob menej. Čiže kto je ten mentoring, nie je taký ten... Ale... Hej, ale No, vieš, hovoríte o etose, hovoríte vlastne o hodne humanistických východiskách, ktoré vlastne vytvárajú ten zážitok, že ide o medziľudské stretnutie, nielen nejaké rolovo definované stretnutie aj pri tom učení v tej seba skúsenosti. Je veľmi zaujímavé. Ja som čítala do úryvok, nebudem sa tváriť, že som prečítala celú knihu, ale Alice Miller o tom veľa píše, že niekedy v tých takých starodávnych psychoanalytických sa tak akoby tak transgeneračne prenašalo to zneužívanie moci. Viete, takéto, ja som ten silný, ja ti môžem povedať. Áno, áno, Ne, zlé áno, pravdy.
A tak toto naozaj nepotrebujeme, hej, robiť. Tak nejaké pozície moci, ako niekoho traumatizovať, lebo viete, to je možno, ja teraz trošku možno predbehnem, ale mali by sme hovoriť o gestalte, ale ja si myslím, že sa dostávame trošku, a však asi ste to zachytili, trochu do takého pola, akoby aj etiky tej psychológie. Že trochu sa nám to tu zvrháva. A ja si myslím, že ten výcvik a prečo je dôležitý pre terapeuta, nie je len preto, že OK, to je asi ako, že ak ja budem komplexný človek na konci výcviku a 4 roky potom, keď mu chodí na workshopy, ale ide o to, že tým konečným cieľom, tým definitívnym cieľom je ochrana klienta. Hej, a to si myslím, že je úloha lektorov. Tiež trošku slabé miesto, podľa mňa zatiaľ. Aj gestaltu, a to nemôžem hovoriť, lebo však vrajím, som tam len nová. Toto by som chcela, tak ako sme sa aj bavili, že mali by sme si dať na to pozor. Konečným cieľom je ochrana klienta, čiže našou úlohou je sprevádzať tých ľudí aj tým spôsobom, že ak tam niekto naozaj má nejaké svoje deficity, my by sme to mali dať. Myslím, že to je ako zodpovednosť inštitútov. Jasné. Jasné, je to o profesii a podpora tej profesii smerom k tomu, že ona není sama seba účelná, ona tam je pre pacientov, pre klientov, pre ľudí, s ktorými pracujeme. Hej. Jasné, jasné, jasné. No, sú nejaké rizika v tej seba skúsenosti? Lebo venujeme veľa času, už takmer hodinu, všetkému možnému dôležitému a dobrému, čo to prináša aj tej socializácii kolegov, kolegyň, ale rozmýšľam nad tým, že čo sú tie možno také nášlapné míny, rizika, že kde môžem, na čo si treba dávať pozor? Na jednej, na druhej strane možno, lebo práve ste ma oslovili tým, že tá spätná väzba od tých frekventantov alebo ľudí, ktorí sú s nami v zážitku, je dôležitá, takisto ako je dôležitá spätná väzba od pacientov, od klientov. Tak či vás napadajú nejaké tie rizika, ktoré môžu sa vynárať v takomto type práce? No, riziko napríklad môže byť už toto, že to trošku znie trochu sektársky, že poďme sa všetci ľúbiť a nehovorme si kritiky. A to by isto nebolo dobré, aby sme sa tam všetci akože ľúbkali a poďme do toho. Takže ako keby dobre, však je to krásny zámer sa tam stretnúť ako ľudia, ale isto sú tam aj konflikty a tie sú dôležité, aby sa zachytili, aby mali možnosť sa riešiť, aby nie, že teraz ľudia povedia, že my tu nemáme konflikty medzi sebou, tak nepoďme hovoriť o tom, že tento človek mi leze na nervy. Čiže napríklad aj toto je riziko, že niekedy tým, že ľudia niekedy sa podarí, že fakt sú ochotní ľudia ísť do hlbokých procesov a sa tam ako viac apeluje na nejaký pocit bezpečia. A však to je riziko aj v terapii, nie? A môže z toho vzniknúť nejaká symbióza alebo prílišná. No, niečo také. Aby presne, že aby to nebolo len o tom pozitívnom, proste aj gestalt je o polarita, hej, tak aby sme zachytili. A to je znova, ja si myslím, že to trošku je aj zručnosť lektora zachytiť to v skupine, keď sa to deje, lebo nie všetci majú dostatok seba podpory, aby hovorili o konflikte. Čiže, hej, riziko môže byť, že tam vznikne ako keby, že spoločná téma v skupine. Hej, všetci o tomto rozprávajú. Čiže tak ako zručno zachytovať konflikty. Viete, tým, že sa tam ako keby nepodporuje úplne taká tá spätná väzba typu ty si ma teraz nasral, ty si toto, hej, že úplne sa tam nepodporuje. Niečo ako keby je tá spätná väzba, keď po práci dávajú frekventanti, tak by mala byť fáza taká osobná, že mne sa otvorilo toto a ja som bola smutná, som si spomínala na svoju mamu. Môže to trochu ako keby spieť k tomu, že zaniknú nejaké osobné interpersonálne medzi ľuďmi. Personálne, medziľudské. Mm-hmm. Ako áno, nie je to kvázi účelom gestalt skupiny, ale nemôžeme predtým zatvárať oči a potom sa to zbytočne rieši niekde v kuloároch, alebo... Ale to je podľa mňa naozaj zručnosť, že ja sama úprimne nemám ani potuchy, ako by som... Akoby, jasne. Ono to proste... Buď si to všimneme a vieme osloviť, alebo sa to iba deje. Alebo sa to deje, ale niečom akoby... Niečom... Možno, že sú fajné tie osobné reflexie tých frekventantov, že možno, že niektorí napíšu viac do toho, do tej sebareflexie a možno, že toto je tiež ako keby
je to už druhý rok výcviku, viete, ten prvý je taký ten, Jasné. poďme sa všetci mojkať a poďme ten druhý je, no tak, že poďme trošku prežúvať a vyplúvať, niečo sa nám nerúbi. Takže je možné, že aj to závisí od toho. A to, čo môže naozaj byť riziko, je, teraz dúfam, že to nebude vyznieť hlúpo, ale môžeme pôsobiť príliš ako gúrovia a potom to zvádza moc k napodobňovaniu. A toto naozaj ako nie je dobrá. To dobrý point. Jasné, jasné. Preto si myslím, že to je skvelé, lebo malo, ako keby tým, že sa striedajú lektory, aj vlastne ako keby každý ten beh, je tam iná trojica, trochu to možno znižuje tú gurovanosť, lebo viete, to môže byť, že keď niekto proste ide s vami do kontaktu hlbokého, hej, tak mám tendenciu ho idealizovať a No, ja nedá no. zabrzdiť, ale viete, keď náhodou bola nejaký patologický narcis, tak akože neslušne si na to. Jasné, jasné. A potom je tam to riziko, že si to vieme, či už nevedomo, v horšom prípade vedomo, to už úplne prúser, akože až tak príliš užívať, že vlastne s tým prenosom nepracujeme, alebo si ho vlastne len tak ešte ďalej spolu vytvárame. No viete, a prúser je, že sa skončí výcvik a ten človek prestane robiť niečo, hej, pôjde na niečo iného, lebo nejaký fakt vie, čo Hej, je nebude a to on. Nebude to on. on Ostane nebude to to. v nápodobe. Chápem. Čiže to je trošku aj podľa mňa tá úloha toho lektorského týmu a to dúfam, že sa nám zatiaľ celkom darí, je si dávať. My sme mali to šťastie, ten náš, teda ten nový tým, že vlastne keď sme sa my učili, tak my sme vlastne boli akoby v dvojici s tými lektormi, ktorí boli, čiže my sme sa tak akože navzájom vlastne videli pracovať, tak myslím, že toto je taká ako výhoda naša, že sme, že máme takú šancu si aj povedať Jasné. veci a tak niekto mohol robiť. Hey. Máme v pláne nejaké team buildingy, aby sme akože aj my Team pracovali. building is super. Nielen oni majú mať tie peer skupinky, všetci Áno, majú oni mať majú. team building. Zatiaľ máme zoomové team buildingy, ale snáď sa nám podarí aj. Dobre, je niečo, o čom sme sa nerozprávali, nedotkli sme sa toho, lebo ten čas relatívne rýchlo zbehol a možno sme na niečo zabudli, čo je také dôležité povedať k tej tebe seba skúsenosť. Ak sú nejaké špecifika vlastne tej individuálnej cvičnej terapie, alebo individuálnej terapie nemusí byť cvičná, lebo častokrát ľudia využijú aj terapeuti ďalej pre seba, podporu individuálne ďalej. Ale ak máte nejaké špecifika, alebo v čom to je iné, alebo podobné, aké to je? Toto je dobrý point, ja som na ňo rozmýšľala, lebo som zabudla. My keď odporúčame cvičnú terapiu, tak odporúčame, dúfam, že poviem dobré číslo, tuším 50, aby aspoň 50 hodín bolo u bežného terapeuta. A chvála Bohu, teraz už máme viacero cvičných. Jasne. A myslím si, že to je aj preto, lebo ozaj je tá práca iná. Akoby tým, že sa zameriava na to, ako sa kontaktujem, ako fungujem, ako keby ten svoj kontakt modifikujem a celá tá akoby patológia je postavená na tom skúmaní toho, v ktorom mieste sa ja Cyklu. modifikujem, kde v tom cyklu toho nášho Jasne. uvedomovania. Je to ona veľmi jedinečná teória a nedá sa, ja robím veľa s traumami, veľmi veľa sa dá ako keby cez ťahovú väzbu vysvetliť a cez traumy a nejaké spôsobovania obrané mechanizmy. To je taká jedna veľká vec, čo gestalt iba doplňa, ale akoby ten základný point, na čom akoby staviam, je ozaj to, že ako sa ten človek tu kontaktuje, že keď tu príde, niekto ma začne hneď so všetkým súhlasiť, že zrazu ja niečo hovorím, na knihe, tak je mi úplne jasné, že tento človek je niekde na vode konferencie a to bude akože krvopotná robota, aby sa učil. Hej, lebo proste hneď ide so mnou do kontaktu a ani chudák nie, či nechce. Čiže to sú akoby také, podľa mňa také tie kľúče tej, ako viesť tú terapiu. Neviesť, lebo vás by sme nemali viesť, ale kvali by sme trošku mali Jasne. vedieť, že tam to asi ide, Jasne. hej. Tak to Jasne. myslím, že špecifiky tu sú. A to si myslím, že je to fajn akoby v dynamickej terapii. Ten gestalt je v niečom iný. A nie len tým, že jasne využijem experimenty, hej, že Alebo tu a teraz viacej, alebo
hej, alebo čo sa deje medzi nami dvoma, alebo proste veľa toho, ja veľa pracujem aj z EMDR, sa priznám, že naozaj to hodne, hodne používam, ale toto si myslím, že to špecifikum je, že prečo tí frekventanti je fajn, keď sa im podarí naozaj nájsť toho gestalterapeuta, ktorým sadne, že tam nejak skúmať viac to tu a teraz, a ako vtedy a tam ovplyvňuje tu a teraz, ako potom tiež ovplyvňuje tu a teraz. To je zaujímavý pán, že aj potom ovplyvňuje vlastne naozaj Takže možno dobrý ten. Aj vlastne supervíziu odporúčame, aby sa dala. Sú supervízia trošku väčší problém ako ale máme skvelého supervízora v Piešťanoch, Rastika Birika, takže akoby aj supervíziu, lebo znova, hej, trošku je tam iné to premyšľanie. A ja hovorím to stále, že ja viem, že ja už možno neúplne premyšľam takým tým jednoduchým cyklom. Dobre, nie, možno to nie je úplne ten základ. Ale ja chcem byť gestaltterapeut, ja musím tomu rozumieť. Jasné. Čiže naozaj potrebujem, aby sa zaradil do gestaltu. Back to roots. No proste, Hej, aj žiť. v tej supervízii proste vedieť, že toto je vlastne supervízia robená takým spôsobom, ktorý má tie základy v tom prístupe. Niečo, hej, aj to premyšľanie, viete, takéto kontaktové a takto, že Jasné. a tento človek sa kontaktuje takto, lebo má takýchto rodičov, takže ako, a toto sa na tomto mieste prerušuje, pozri sa, nemôžeš sa ho pýtať, aké má potreby, keď tu sedí a nedýchá, hej, to by rozumie tomu, že najprv musíš zostať len s ním a sa musí cítiť bezpečne, aby sa vôbec mohol nadýchnuť. Jasne, jasne. To je úplne iný point Jasne. toho kontaktu, ako dynamici majú, hej. Nechcem to porovnávať, každý má svoje dobré, zlé, len ten, proste ten, to, ako sa dostávame k tým veciam, je trochu inak. No, dúfam, že sa zrozumiteľné. Je, Vidíte, ale napríklad teraz. teraz hodne o tom zvýšení uvedomenia rozprávate. Hej, viem si to predstaviť. A potom aj v tej supervízii musíte zvyšovať trochu uvedomenie toho, čo sa deje medzi tým terapeutom a jeho klientom napríklad. Hej, presne, že prečo sa tu zrovna ten kontakt nepodaril, hej, no lebo ste sa ani nestretli. Hej, ako riešiť hnev na matku, keď ani tu nie ste poriadne spolu. Jasné, jasné. No dobre, môžeme takto končiť. Hodinka zbehla. Je to OK pre vás? Ak vás No ešte niečo jasné. napadá, hovorte, aby som vám ja Nie, nezobral. mňa sa nepýtajte viac, lebo ja nemám dobré vnímanie času a ja mi sa zdá, že hovorím 5 minút a hovorím 2 hodiny. Ja už sa ma Je to nepýtajte. tak, ako to má byť a pre mňa to bolo veľmi vzácny čas, lebo som ako fakt veľa podnetov aj na premýšľanie. Dúfam, že aj pre tých, ktorí to sledujete. Dobre, A naozaj, buďte ja viem, že zaujímaví v teda. Čechách bude konferencia, ak už nebola, ale tá už bola vypredaná, ešte ani nezačala. Takže to viem. A teda otvárate výcvik, ale ten asi už tiež máte naplnený, či? Ešte stále sa je možné Je prihlásiť, možné ešte stále, prihlásiť. akože máme deadline marec, ale budeme akceptovať aj apríl pozvúcov nejakých. Mohli by sa začať trošku aj mužský Áno, to si viem predstaviť, že na frekventant. Slovensku. Preferenizované to pole. A ja možno, dobre, že ste trošku tú konferenciu, víte, nemáte sa ma pýtať, ja len to poviem, že trošku, že naozaj chceme, aby nás bolo viac vidno, takže sme naozaj, že ideme tam vlastne akoby všetky tri dievčatá mať aj workshop, takže bude nás trošku vidieť, či tak chceme trošku sa viac rozbehnúť, no. Dobre. Držím palce vašej Áno. komunite a ten prístup je stále živý, že není to len prístup zo 40-tych, 50-tych rokov, že on sa evidentne aj vyvíjal a keby ste si chceli, aj tí, ktorí to teraz pozeráte, tak pozrieť aj v takej tej sérii rozhovorov spred 3 rokmi, 2, tak bol aj o gestalte. Takže ak vás gestalt zaujal na základe tohto nášho dialogu, tak sa dá ešte dohľadať u nás taký rozhovor spred 2 rokov s Rolandom Caganom, tak dúfam, že to mohlo byť inšpirujúce. Ďakujem, pre mňa bolo. Tak. Ďakujem, ďakujem veľmi pekne aj za tému, aj za pozvanie. Ďakujem, ja to takto zastavím.